Čaute ľudia, dnes vás vítam pri novom videu a dnes ideme urobiť veľký trade za Los Taco Ritas, ktorý dáva 128 milión za sekundu a za La Taco Combinazione Secret, čo dáva 52 milión za sekundu. Dúfam, že ma neskemne. Tak poďme na to. Takže čaute ľudia, je to ten istý týpek a teraz ho ja skemnem. Tu máš chleba a teraz si tam jač. Takže čaute ľudia, práve teraz som skemol toho týpka, ktorý mňa predtým Los Taco Ritas Candy, tam to má, fuj. Takže Viete čo, dúfam, toto že ste je dali na hnusný ňo typek. report. Ale tak mi zostal, tak dovidenia.